Vedeli ste o tom, že vo vašom tele práve teraz žije viac ako 38 biliónov podnájomníkov? Áno, počujete dobre. Nie sú to žiadni votrelci, ale vaši najlepší priatelia, tzv. Baktérie. V skutočnosti sme viac ako mikróby než ľudia, pretože buniek týchto mikroorganizmov máme v tele oveľa viac než tých vlastných ľudských buniek. Teraz tá najdôležitejšia otázka. Krmíme alebo krmíte ich správne, alebo ich pomaly zabíjate. Tento moderný štýl, stres, polotovary, cukor, málo spánku, hektolitre kávy robí z nášho čreva bojovú zónu. Keď v nej prehrávame, prichádza únava, nafúkovanie, slabá imunita, rôzne exémy, zlá nálada. Dnes sa pozrieme na to, ako tento boj vyhrať pomocou absolútnej špičky na trhu. Probiotik Pro 12+. Ukážem vám, prečo sú jedinečné, alebo lepšie povedané, poviem vám, prečo sú jedinečné, pri akých diagnózach vám dokážu doslova zachrániť krk a prečo väčšina bežných probiotik z lekárne nefunguje. Tak, poďme na to. Možno si poviete, mňa brucho neboli, na čo by mi boli probiotika. Nuž, črevo nie je len nejaká obyčajná trubica na spracovanie jedla. Vedci ho dnes úplne oficiálne nazývajú našim druhým mozgom. Existuje totiž niečo, čo sa volá os, črevo-mozog. Vaše čreva komunikujú s vašou hlavou každú milisekundu. Možno ste vedeli, že 95% hormónu šťastia serotonínu sa tvorí práve v čreve a nie v mozgu. Ak máte v bruchu chaos, môžete pociťovať úzkosti, splín, depresívne stavy alebo tzv. Hmlu v hlave, kedy sa neviete sústrediť a cítite sa ako bez života. A čo imunita? Celých 80% našej imunitnej obrany sídli v črevách. Ak máte neustále nádchy, zápaly, alergie alebo atopický exém, problém takmer určite začína v našom čreve. Užívať probiotika dnes už nie je luxus pre ľudí s pokazeným žalúdkom. Je to základná hygiena, rovnaká ako každodenné umývanie zubov. Prečo práve Pro 12? Poviem vám tie základné benefity týchto probiotik. Na trhu je dnes naozaj stovky takýchto podobných produktov. Prídete do lekárne, pozeráte na regál a netušíte, čo si vybrať. Prečo by ste mali práve siahnuť po Pro 12? Sú na to 4 zásadné dôvody, ktoré tento produkt posúvajú do úplne inej ligy. Poprvé, extrémna rozmanitosť. Väčšina bežných produktov z lekárne obsahuje 2, 4, možno aj 6 baktérií, kmeňov baktérií. To je ako poslať na stavbu len 2 robotníkov, murára a elektrikára. Dom tak rýchlo nepostavia. Pro 12 obsahuje 12 rôznych kmeňov prospešných baktérií v jednej jedinej kapsulke. Každý kmeň má svoju presnú úlohu. Jeden čistí čreva, druhý bojuje s patogénmi, tretí podporuje vstrebávanie vitamínov. Je to naozaj kompletná zohraná armáda. Po druhé, obsahuje postbiotikum, látku Prolacté. A teraz pozor, toto je obrovská technologická vychytávka, ktorú inde len tak nenájdete. Pro 12 Plus obsahuje revolučné postbiotikum Prolacté. Trošku vám vysvetlím, čo to znamená.
Kým bežné probiotika sú živé baktérie, ktoré sa po prehltnutí musia v čreve najprv udomácniť. To trvá nejaký čas. Postbiotika sú už priamo hotové biologicky aktívne látky. Prolakté začína v čreve účinkovať takmer okamžite. Funguje ako rýchly predvoj, okamžite posilňuje imunitnú bariéru nášho čreva a pripravuje ideálne prostredie pre živé baktérie. Je to ako poslať na boisko také elitné jednotky, ktoré hneď zabezpečia územie, kým dorazí zvyšok armády. Po tretie, je tu dvojité mikrozapozrenie. Keď prehltnete bežné probiotika, čaká ich cesta cez žalúdok, plný agresívnej kyseliny a žlčových solí. Väčšina lacných probiotík tam proste zomrie. A do čreva dorazí len, bohužiaľ, cintorín. Pro12 má však patentované dvojité ochranné púzdro. To funguje ako dokonalý štít. Bezpečne prevedie baktérie cez kyslé prostredie žalúdka až tam, kde majú pomáhať, čiže do nášho čreva. Ich prežiteľnosť je neporovnateľne vyššia. No a po štvrté, obsahujú prebiotika. Kapsula obsahuje tzv. Prebiotika, čiže špeciálnu vlákninu, čo je v podstate 10. pre tie dobré baktérie. Dostanú sa do čreva a hneď majú čo jesť, takže sa môžu okamžite začať množiť a pracovať pre naše alebo vaše zdravie. To by bolo k zloženiu. Poďme na prax. Pri akých konkrétnych problémoch a diagnózach by ste mali po Pro12 siahnuť? A to doslova okamžite. Tak napríklad syndrom draždivého čreva a traviace ťažkosti. Ak vás neustále trápi nadúvanie, krče, hnáčky alebo naopak chronická zápcha, vaše črevo vysiela SOS. Pro12 s postbiotikom Prolakté pomáha obnoviť rovnováhu a rýchlo upokojiť zapálenú sliznicu. Ďalej, pri liečbe alebo po liečbe antibiotikmi. Antibiotika sú naozaj skvelý sluha, ale veľmi zlý pán. Vyliečia infekciu, ale v čreve urobia doslova kobercový nálet. Vyhubia dobre aj zlé baktérie. Užívanie Pro12 počas a hlavne po doužívaní antibiotík je kľúčové, aby ste predišli kvasinkovým infekciám a kolapsu imunity. Ďalej pri alergiách, pri ekzémoch, pri atopickej dermatitíde. Koža je zrkadlom nášho vnútra. Ak máme ekzém, nehľadajme chybu na povrchu, hľadajme ju v čreve. Správne osídlenie čreva probaktériami preukázateľne znižuje prejavy atopie a tiež zmierňuje alergické reakcie. Histaminová intolerancia. Veľká téma dnešnej doby. Pro12 obsahuje špecifické kmene, ktoré pomáhajú telu prirodzene odburávať nadbytočný histamín a nezhoršujú prejavy tejto naozaj nepríjemnej diagnózy. Napríklad môj prípad, chronická únava a psychické vyčerpanie. Ak sa budíte unavení, vaše črevo môže byť toxické a nevstrebáva živiny. Pro12 naštartuje metabolizmus a dodá vám stratenú energiu cez os, črevo, mozog. Milí priatelia, aby ste z Pro12 vyťažili absolútne maximum, musíte ho užívať správne. Nie je to žiadna veda, stačí naozaj dodržať tieto 3 jednoduché pravidlá. Poprvé, pravidelnosť je kľúč. Probiotika nie sú tabletka od bolesti hlavy, ktorá zaberie za 20 minút. Ide o postupné osídľovanie nášho čreva. Užívanie jednej kapsulky denne, ideálne večer pred spaním, alebo dá sa aj ráno na lačno. Po druhé, zapíjajme ich vlážnou vodou. Nikdy ich nezapíjajme horúcim čajom, kávou alebo nejakým kyslým džusom.
Tá vysoká teplota a silné kyseliny by mohli naozaj tým živým baktériám ublížiť ešte pred prehltnutím. A po tretie, doprajme im čas. Minimálna kúra by mala trvať aspoň 3 mesiace. Bunky čreva sa obnovujú pomaly a nová mikroflóra potrebuje čas, aby si vybudovala stabilný a taký silný základ, taký ekosystém. Priatelia, zamyslíme sa nad tým. Investujeme naozaj stovky eur do kozmetiky, do drahého oblečenia alebo do najnovších telefónov. Často ale zabudáme na ten najdôležitejší motor, ktorý nás drží pri živote, na naše vlastné telo a naše vnútro. Vaše zdravie a vaša vitalita doslova začínajú v čreve. Ak mu dáte to, čo potrebuje, odvďačí sa vám čistou pleťou, silnou imunitou, skvelým travením a hlavne dobrou náladou a energiou každý jeden deň. Ak vás Pro 12 zaujalo a chcete pre svoje telo urobiť to najlepšie rozhodnutie, všetky dôležité informácie, aj to, kde si ho bezpečne kúpiť, nájdete u mňa. Takže ma neváhajte kontaktovať, nezabudnite dať tomuto videu like. Nech to ukáže aj vašim pozvaným priateľom a tiež napíšte mi do komentárov, či užívate už nejaké probiotika, alebo nad tým ešte len uvažujete. Majte sa krásne, starajte sa o svojich 38 biliónov kamošov v bruchu a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.